Biele reďkovky majú jemnejšiu chuť a dlhší koreň ako tie červené, preto si i v našich končinách získavajú čoraz viac priaznivcov, ktorí sa ich rozhodnú zaradiť medzi pestované plodiny na svojej záhrade. Ešte predtým, ako si povieme niekoľko zásad o ich pestovaní, tu je niekoľko dôvodov, prečo by sme pri plánovaní výsadby nemali na ne zabudnúť. Biela reďkovka obsahuje kyselinu listovú a veľa vitamínu B a C. Nájdete v nej tiež minerálne látky ako železo, draslík, horčík, sodík a vápnik. Preto by ste na ňu nemali zabúdať a zaradiť ju do svojej každodennej stravy. Aj táto reďkovka, rovnako ako červená, sa dá konzumovať súrová alebo varená ako súčasť rôznych dobrých jedál. Vynikajúco pôsobí na črevnú mikroflóru, podporuje vylučovanie žalúdočných štiev či peristaltiku čiev. Biela reďkovka tiež zlepšuje kvalitu krvi a podporuje činnosť srdca. Táto zelenina dokonca uvoľňuje hlieny a znižuje hladinu zlého cholesterolu. Je účinná aj pri liečbe žlčníkových kameňov. Pre pestovanie tohto druhu reďkovky je vhodné vytvoriť zvýšené hriadky, teda tzv. Hrobčeky, ktoré sú vysoké približne 30 až 40 cm. Ak máte na záhrade ťažkú pôdu, tento spôsob ju pomôže odľahčiť. Do zeme sejte po 4 semená a vzdielte ich od seba asi 6 cm. Po vzídení pretrhajte a nechajte len jednu rastlinku. Aby sa reďkovkám darilo, vyžadujú slnečné stanovisko alebo polotieň a dostatok vlahy. Na Slovensku sa darí odrodám typu Akord, Jarola F1 alebo Daikon Japana F1, ktorá sa môže siať aj v júli či v auguste. Je vhodná na zimné uskladnenie a nehubovatie.